Dnešné video som sa rozhodla venovať ženskej kráse a seba poznaniu. Ja verím a som o tom presvedčená, že každá žena má právo byť krásna. To je právo hneď pri narodení. Bohužiaľ, v dnešnej dobe ženy na toto právo už dávno zabudli alebo zabúdajú. Pamätajte si, kedy sme boli princezné, pekne sme sa naličili, krásne sme sa obliekli, ale časom sme tieto princezné zavreli do veže a proste sme ich tam nechali. Udúpali sme to naše ja. A preto som dostala taký nápad podeliť sa s vami o niekoľko tipov, ako znovu naštartovať tú cestu k seba poznaniu, cestu k tým princeznám. Nemusí to byť nič náročné, nemusí to byť nič finančne náročné, môžu to byť úplne jednoduché veci, ako napríklad tieto tipy. Takže môj prvý tip je čas na seba. Ruku na srdce, koľko z vás venujete aspoň 10 minút denne samej sebe. Len sebe a svojim myšlienkám. Proste sadnúť si, dať si kávu, vyložiť si nohy a rozmýšľať, čo sa stalo dnes, čo sa stalo včera, spracovať tie myšlienky len vy, nikto iný, len vy. Tie, čo to robíte, gratulujem, ste na správnej ceste k rovnováhe a k takej spokojnej vyrovnanej žene. Možno, že to už ženou ste. Tie, ktoré to nerobíte, skúste to spraviť deň po dni, minútu po minúte a uvidíte, ako sa začnete cítiť, aké výsledky vám to bude vlastne prinášať. Toto bolo také moje spoznanie, že tých 5 alebo 10 minút denne, ktoré sebe venujem proste v tichu, niekde na stoličke pri okne, kde sa cítim fajn, ale proste nájdete si to vaše miesto, kde si sadnete a budete len tak, len vy. Skúste to, dajte mi vedieť potom dole do komentárov, ako ste sa cítili a či vás to niekde posunulo. Mojím druhým tipom je spoznávanie samej seba prostredníctvom farieb. Donedávna som ani len netušila, ako farby môžu vplývať na náladu, na dokonca zdravotný stav, na to, ako sa ľudia s vami rozprávajú. Wow! Podstúpila som konzultáciu farebného typu, mimochodom som jarný svetlý typ a bola som až prekvapená, udivená, ako farby dokážu človeka zmeniť v stotine sekundy. Boli mi prikladané naozaj rôzne farby ku mojej tvári a moja tvár bola ako žiarovka. Pri tej správnej farbe sa tá žiarovka rozsvietila, vyzerala som zdravo, sviežo, pozitívne, no pri nesprávnej farbe, keď mi bola priložená k tvári, tá žiarovka zrazu zhasla. Moja tvár vyzerala negatívne, choro, dokonca všetky tie nedostatky, ktoré som mala na pleti, zrazu boli o mnoho očividnejšie a ja som si vtedy uvedomila, do keľu, vedia si väčšiu časť týždňa obliekam nesprávne farby, používam doplnky nesprávnych farieb, mala som vtedy ešte vlasy nafarbené úplne na zlú farbu. Ako som sa cítila, akú message, akú správu som vysielala do svojho okolia, ako sa potom správali ľudia ku mne. Ja som naozaj bola smutná a ani som nevedela prečo. Niekedy som bola veselá a pôsobila som na to prostredie smutno. Prečo? Pretože tie farby majú obrovskú moc. A prostredníctvom tých farieb vlastne sa spoznávame. Tie farby len vyniesú na povrch to, čo je vo vnútri nás. Preto začneme trošku vnímať tie farby a keď ráno si vyberáme veci, ktoré si na seba oblečíme, skúsme nad tým trošku porozmýšľať. Skúsme, alebo si možno tie veci pripravte večer a ráno si ich už len oblečte a pozrite sa na seba do zrkadla, aký z toho máte pocit vy. Ak je to fajn, super, choďte von, majte tú dobrú energiu a vysielajte ju vlastne svojim kamarátom, svojim známym. Dajte mi vedieť taktiež dole do komentárov, aké ste mali ohlasy, keď ste si obliekli tie správne farby. Možno, že ste ani nevideli, že tie správne farby máte na sebe, ale v ten deň ste dostali od vašich známych alebo kolegov komplimenty, že wow, dneska dobre vyzeráš. A vy ste ani nevedeli, prečo? No, bolo to možno práve kvôli tomu, že ste si zvolili doplnok, alebo oblečenie, alebo proste make-up v tých správnych farbách, ktoré vám pomohli.
Mojím posledným tipom na dnes, na tej ceste pri spoznávaní samej seba, je kozmetická starostlivosť. Niektoré z vás si povedia, bože, kozmetika. Ja teraz nehovorím o kozmetike ako o téglikoch, flaštičkách a voňavočkách. Ja rozprávam o kozmetickej starostlivosti sami o seba. A nemusíte sa teraz rozbehnúť do salónu a minúť hneď takto 100 €. Proste sú to obyčajné jednoduché veci, ktoré nájdete doma, na vašej poličke v kúpeľke. Je to možno len otázka odličenia sa, dodanie výživy tej pleti, relaxačná maska. Skúsili ste niekedy, alebo teda v poslednej dobe, po takej teplej sprche sa naozaj natrieť celé telo, navoňať sa trošku. Ako ste sa potom cítili? Čo vám hovorili vaše deti, váš manžel, partner? Čo vám povedal? Vaša pokožka bola zrazu jemnejšia? Vám sa to páčilo? Prečo takéto veci proste nerobiť každý deň? Je to vlastne také vykračovanie zo svojej komfortnej zóny. O čom rozprávam? Napríklad donedávna som vôbec sa nestarala o isté party na svojom tele, pretože som ich nejako ani nerešpektovala, nepovažovala som za potrebné proste tam nejako ten krém naniesť alebo proste sa o tie časti starať, ale povedala som si, vyskúšam to. Deň po dni, ako som tú starostlivosť nadstavila, tá pleť alebo proste tá partia na mojom tele zrazu začala ožívať, začala krásniť. A skúste si teraz predstaviť, čo by sa stalo, keby ste sa takto starali o celé telo. Vy o pár dní začnete žiariť, začnete vnímať, že vaše telo sa mení, vy sa začnete cítiť príjemnejšie, začnete pociťovať možno aj takú vnútornú rovnováhu. Toto boli naozaj len veľmi jednoduché tipy, ktoré by vám mohli pomôcť pri naštartovaní tej cesty, objavovaní znovu samej seba, takom odhalovaní tej princeznej, ktorú ste kedysi zavreli do veže. Ak vyskúšate jeden z týchto tipov, možno, že vyskúšate všetky 3, napíšte mi dole do komentárov a ja vám na ne odpoviem. Už sa veľmi teším. Pokiaľ chcete možno, že zo pár viacej tipov alebo zo pár viacej rád, kliknite na www.kozmetickcoaching.sk, pozrite si môj blog a dajte mi vedieť, s čím potrebujete pomôcť.